Vážení občania, si sú vážený poslanecký zbor, vážená pani hlavná kontrolórka, dámy a páni, všetkým vám prajem dobrý deň. Otváram týmto 6. zasadnutie obecného zastupiteľstva. Ak dovolíte, prejdeme hneď k voľbe zapisovateľa. Za zapisovateľa navrhujem pani magisterku Marcelu Turinčovú. Má niekto nejaký iný návrh? Ak nie, poprosím hlasovať, kto je za, proti, kto sa zdržal. Konštatujem, že zapisovateľ toho dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva je pani magisterka Marcela Turinčová. Prejdeme k ďalšiemu bodu, overovateľov zápisnice dnešného zasadnutia. Za overovateľov navrhujem pána poslanca inžiniera Ivana Trubača a pani poslankyňu doktorku Máriu Piskovu. Má niekto nejaký iný návrh? Ak nie, poďme hlasovať, kto je za, proti, zdržal sa. Konštatujem, že máme zapisovateľov, pardon, overovateľov dnešného zasadnutia, pána poslanca Trubača a pani poslankyňu Piskovú. Do návrhovej komisie navrhujem pani poslankyňu Martinu Janošikovú, pána poslanca Miroslava Tureniča a pána poslanca Petra Hanica. Má niekto nejaký iný návrh? Ak nie, môžeme hlasovať. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že v návrhovej komisii pre dnešné zasadnutie pracujú pani poslankyňa Janošiková, pán poslanec Turenič a pán poslanec Peter Hanic. Môžeme prejsť k schváleniu dnešného programu. Úvodné formality máme za sebou a program je nasledovný. Čerpanie rozpočtu obce Bernolákovo do 31.7.2015, predbežný súhlas s úverom na prístavbu základnej a materskej školy, návrh všeobecne záväzného nariadenia o nakladaní s nájomnými bytmi, návrh na zmenu všeobecne záväzného nariadenia číslo 3 z roku 2013 o výške príspevku na poskytovanie stravy v školskej jedálni, zmena v činnosti komisie sociálnych vecí a zdravotnej starostlivosti, správa o činnosti obecnej polície a podrôzne. Má niekto nejaký iný návrh doplňujúci? Nech sa páči. Ja by som navrhovala presunúť pod číslo 7 návrh VZD o nakladanie s nájomnými bytmi, lebo predpokladám, je to obsiahly materiál a predpokladám, že bude širšia diskusia k tomu, aby bol tento bod zaradený až pred bod rôzne, teda nakoniec programu, aby ostatní predkladatelia mohli vystúpiť s tými svojimi kratšími vecami, takže aby v podstate sa nestalo, že aj náčelník obecnej polície tu bude, aj pani riaditeľka základnej školy, ako nechceme ju vyháňať, ak teda, ale aby mohli... Je tu. Pani riaditeľka, tu je náčelník, ide, ale myslím si, že dať to na záver, na pred ten bod rôzne, taký návrh. Dobre. Takže môžeme hlasovať, alebo... Takto, ja mám viacero návrhov. Jednak v našej komisii došlo k zmene člena, takže by som mal tu návrh na zmenu člena komisie školstva, športu a mládeže. Pán poslanec, máš doplňujúci materiál komplet, ktorý... Budeme si prijať uznesenie, budeme sa o tom hlasovať. Ale že k tomuto budú zmene hlasovať? Ale materiál spracovaný nemám k tomu žiadne. K tomu to mám materiál? Nemáme hlasovať, nebude. Takže ako je materiál k zmene činnosti Komisie sociálnych vecí a zdravotnej starostlivosti, kde dochádza k zmenám. Ale aký tam chcete materiál, veď tam ide na zámenu členov. Jedna srediteľka, hodíša z nás. V poriadku, ak vy poslanci rozhodnete a odsúhlasíte... Čiže dobre, ja to dávam návrh proste, ako aby to bolo... Dobre, a kam to chceš zaradiť? Ako bod, číslo? Niekde na začiatku. Nazvíme to, že... Zmena člena komisie školstva, športu a mládeže. Návrh na zmenu
do komisie. Komisie školstva, mládeže a školstva. Dobre, tak ja by som to... Momentík, navrhuješ to ako bod číslo ktorý? Pred ktorý? Za ktorý? To by mohlo byť tak pri tej zmene v činnosti komisie. Dobre, tak to, sa, to sú komisie, číslo 10, tam by to mohlo byť. No a ešte podľa rokovacieho poriadku tam má do interpelácie, ktorý tam není. No ja tu mám hneď zrovna 4. Takže tiež by mali byť zaradené a podľa rokovacieho poriadku by mali byť na začiatku rokovania, aby sa zastupiteľstvo, takže... Dobre, takže interpelácie poslancov... By mali byť hneď na začiatku. Ako bod číslo 5. Povedzme. Máme ďalšie návrhy? Ja by som mal takú poznámku, že myslím, že som, keď som rozprávala s pani riaditeľkou Rigovou, nie je tu len kvôli jednomu VZN-ku, je tu aj hlavne VZN-ka o nájomných bytoch. Takže jedno, že či ju vyprevadíme po prvom, po piatom bode. Ja to len proste nazvažem. Dobre, tak keď nemáme ďalšie návrhy, prednesiem Takže po úpravách program dnešného zasadnutia vyzerá takto. Interpelácie poslancov, potom čerpanie rozpočtu obce Bernolákovo do 31. júla 2015, predbežný súhlas s úverom na prístavbu základnej a materskej školy, návrh na zmenu VZN číslo 3 z roku 2013 o výške príspevku na poskytovanie stravy v školskej jedálni, zmena v činnosti Komisie sociálnych vecí a zdravotnej starostlivosti, návrh na zmenu v Komisii školstva, mládeže a športu, návrh všeobecne záväzného nariadenia o nakladaní, správa o činnosti obecnej polície, potom návrh VZN o nakladaní s nájomnými bytmi a posledný bude bod 8. Nech sa páči, poďme hlasovať, kto je za. Proti, zdržal sa. Konštatujem, že program dnešného zasadnutia sme schválili.
Takže prechádzame do bodu 5, interpelácie poslancov. Ja sa postavím, aby bolo počuť teda. Takto, prvá interpelácia, reagujem na v podstate podnety obyvateľov na novobudovaných komunikáciách, čiže ide ochranu cestných komunikácií, majetku obce pre poškodením, spriazdu ťažkých nákladných automobilov, prípadne stavebných mechanizmov. Čiže text interpelácie prečítam, že či má obec pripravenú nejakú stratégiu, ako zabezpečí, aby cestné komunikácie majetku obce neboli poškodzované ťažkými nákladnými autami alebo stavebnými mechanizmami. Potom písomne to ukradnie. Dobre, to odoznam potom. Jedna. Ďalšia, pripravenosť obecnej polície. Či má obecná polícia pripravenú nejakú stratégiu, ako bude postupovať pri ochrane životov obyvateľov obce a majetku obyvateľov obce v prípade, že do obce, teda aj katastra, preniknú či už legálni alebo ilegálni migranti, to je či z Afriky alebo Ázie. Odpoveď takisto žiadam písomne. Ďalej, prechod prechodcov cez Trnavskú ulicu pri autobusovej zástavke pri Hydinárni Prohovo, kedy mieni obec pristúpiť k realizácii hore spomínaného prechodu. Ide o mimoriadne frekventovanú ulicu, pričom obyvatelia z danej lokality sa už v minulosti domáhali zriadenia tohto prechodu. A posledná interpelácia mám tu. Odkanalizovanie areálu Jana Popluhára. Čiže ako a kedy mieni obec odkanalizovať areál Jana Popluhára? To všetko. Ďakujem. Ďalšie interpelácie. Poslanec Bokov. Mám otázku, prečo parkujú auta na chodníku na Viničnej ulici pri plote, kde sa nachádza obecná polícia. Chodci sú vytesňovaní do cesty a do križovatky. Žiadam priestor vrátiť a vyhradiť chodcom. Nie. Tak môžeme prejsť k ďalšiemu bodu dnešného zasadnutia, a to je čerpanie rozpočtu obce Bernolákovo 31. júla 2015. Poprosím Michalu, aby prišla. Dobrý večer, prajem. Materiál dostala každá komisia, bol predchádzajúci zverejnený pred dnešným zastupiteľstvom. Dokument teraz som doplnila, pretože na komisii financií bolo povedané, že položky vyššie ako 10 tisíc, ktoré sú nazvané ostatné príjmy, ostatné výdavky, žiadajú rozpísať. Tak som vám to rozpísala v komentári a otázky. Či prišli na účet peniaze ohľadne kontajnerovej výstavby materskej školy a kedy sa to mení zapracovať do rozpočtu, teda kedy bude zmena? Pri zmene rozpočtu plánuje sa niekedy v októbri a tam to bude všetko zapracované. Toto je len čerpanie k 30. Koncom septembra alebo začiatkom októbra už budeme musieť sa stretnúť znovu. Kvôli zmene rozpočtu a úberu. Teraz som dala vlastne len túto všetko. Áno. Tam asi treba povedať, že tie peniaze sú účelovo viac. Z toho tak vyplynulo, že aj keď sú na účet, teraz tak sú účelovo viac. Prišli na účet. Účelovo viazané finančné prostriedky na výstavbu materskej školy, základnej školy. Prečo sa to mohlo 4 rozpočtu?
lebo ešte rokujeme ohľadom úve, aby sme vám dali komplexný materiál, aj ten potom zapracujeme do zmeny rozpočtu. Toto je informácia k čerpaniu rozpočtu do 31. júla. Kedy sú povinné použitie tých prostriedkov z toho dotací? Škôlka do roku, do konca roku 2016, škola by sa mala otvárať v septembri 2016. Ale ak zasiahne vyššia moc, tak ja som sa predbežne pýtal už pánov z ministerstva, že ako nás to zasiahne. Takže oni sú pripravení rokovať, čokoľvek sa môže stať, či sa zbrzdí verejné obstarávanie alebo nejaký iný problém. Len ich treba okamžite informovať o všetkom, keby vznikli nejaké problémy priebežne. Pán poslanec Kurenič, áno. Výber daní. Vedel som, viem, že tam je bol nejaký problém. Je riešený? Alebo vyriešil sa? Výber daní máme zatiaľ slabý, aj podľa môjho názoru. Takže sme začali konať, začíname s výzvami, aby ľudia tie daňové povinnosti svoje si splnili. A takisto upomienky spätné obdobie, druhé kolo. Aby sme získali finančné prostriedky, ktoré patria v podstate obci. Ešte nejaké otázky k rozpočtu? Je tam 3 miliardy daní iný ako po posledných rokoch? Nie. Čiže zrejme si to nechávajú všetci na poslednú chvíľu. Ono vlastne čerpanie, či plnenie tejto položky bolo aj pred minulé roky, takto, že do pol roka lezba a potom sa zobudili, keď im vlastne prišla ďalšia opomienka. Nech sa páči. Jak som sa rada spýtala, mám takú odozvu od občanov, že čo sa týka tých platobných výmerov, ktoré boli zaslané od obce, tak nie všetky boli správne. V čom bol problém? Alebo je nejaký problém, že stále? No, napravajú sa nedostatky z minulosti, ktoré vlastne niektoré dane, keď mali nového majiteľa, budova alebo niečo, starý daňovník si to neohlásil. Stalo sa, že ja keď som zastupovala, tak niekoľkokrát zazvonil telefón, že ale nikto už nemá. A nepodali si opravné daňové priznanie na zánik daňovej povinnosti. Takže aj tým išli daňovník. Ja ešte k tomu, keď môžem povedať, stretla som sa tam tiež s prípadom, že došlo k dedickému konaniu alebo prededeniu nehnuteľnosti a tiež to nebolo zaktualizované. Takže sa niektoré veci akože takýmto spôsobom, poviem, že aj dlhodobo asi riešia. Neviem, čo to je. Ja som bola niekoľkokrát za pani, ktorá momentálne má na starosti výber daní. A v podstate sme riešili situáciu, jak najlepšie napraviť tie chyby aj z minulosti, aj v podstate v súčasnosti. Samozrejme, že ľudia predajú nehnuteľnosť, neodhlásia sa, vznikne situácia, že nehnuteľnosť je v podstate dvakrát zdaňovaná. My to máme dvakrát v predpisoch. Tým pádom aj tie predpokladané dane, ktoré si myslíme, že teda by mali nabehnúť, nenabehnú v takej výške, hej, sú skreslené. Takisto potom nám vznikajú nedoplatky, hej, fiktívne možno veľakrát, čiže musíme to naozaj celé prekopať. Dohodli sme sa, že bude musieť ísť daňové priznanie po daňovom priznaní, že proste si k tomu sadne. Ešte k tamu starostom sa budeme musieť porozprávať, že či nejakým spôsobom cez nejakého brigádnika alebo niekoho sa to bude musieť riešiť a naozaj sa prekopú jednotlivo všetky daňové priznania po jednom a dá sa to do poriadku. Inak to naozaj nevidím. Musíme sa dostať nejakému bodu nula a
pokračovať ďalej. Aby sme vedeli aj budúci rok, že koľko môžeme predpokladať, že teda na tých daniach sa vyberie a takisto, aby nám nevznikli rôzne nedoplatky z týchto daní, ktoré nikdy nebudú vybraté, pretože sú teda nenárodné. Ja som skôr narážala na to, že veľa občanov sa sťažuje, že dostali zlé výmery, že prišli na úrad a potom im boli zmenené. Na to som skôr narážala. Takisto tam, hej, keď sme to preberali, takisto mnohokrát nastala situácia, že napríklad boli zlé neviem, metre štvorcové, alebo nebolo to rovnaké ako z katastra výmer, hej? Čiže musí sa to naozaj celé prekopať a dať do poriadku a urobiť tam takýto rázny krok, lebo inak sa nedostaneme naozaj na ten bod nula. Ďakujem. Ono vlastne tie výmery vychádzajú z počítača, tak ako ich ten počítač proste má v sebe zaevidované, tak idú von a idú ľuďom. Ak sa neohlási zmena, alebo niečo, čo sa udialo v živote občana, ktorá a táto zmena má vplyv na výrub dane, tak potom vznikajú tieto situácie, kedy je človek alebo občan možno sklamaný, že musí druhýkrát prísť, že niečo jednoducho nesedí. Ale tak myslím, že keď aj prišlo k nezhodám, tak sme... Nie, asi nie je tak veľa, že by to prišlo. Určite nie, a keď aj tak... Tam je horšie, že sú teda nezodpovední a neplatí. Tak sme to promptne vyriešili slušne a myslím, že odchádzali spokojne. Chybička sa bloudí každému, takže všetci sme len ľudia. Máme ešte nejaké otázky k čerpaniu rozpočtu? Dobre. Prečítam text uznesenia. Obecné zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu berie na vedomie čerpanie rozpočtu 31.7.2015. Kto je za? Kto sa zdržal? Proti? Konštatujem, že materiál ste zobrali na vedomie. Prechádzame k ďalšiemu bodu programu a to je predbežný súhlas s úverom. Prepáčte, mohla by som sa ako laik spýtať, kedy my, keď sme to zúčastnení, môžeme vás napríklad nejaké otázky na konci alebo predtým, než budete hlasovať, alebo kedy spýtate to verejnosti? Ale k bodu aj bodu. Keď to odsúhlasí obecné zastupiteľstvo, že vám dajú slovo, tak môžete kedykoľvek. Podľa nového rokovacieho poriadku. Dobre, takže kedykoľvek sa môžeme prihlásiť. Áno, dám hlasovať. Pred hlasovaním alebo hlasovaním? Prerokovanému bodu programu, áno. Tak, pred hlasovaním. Pred hlasovaním. Áno. To už nemá zmysel. No veď práve, že na konci už by to nemá zmysel. Predbežný súhlas s úverom na prístavbu základnej a materskej školy predkladá starosta obce. Prečítam dôvodovú správu. V súčasnosti sa v obci Bernolákovo nachádza v prevádzke len jedna školská kuchyňa, ktorá zabezpečuje prípravu stravy tak pre žiakov základnej školy, ako i deti z materskej školy. Kapacita kuchyne je 500 jedál denne, predpokladaný počet strávnikov v školskom roku 2015-2016 sa odhaduje na 600. Kapacity kuchyne v základnej škole, technické, priestorové i personálne presiahli maximálny možný limit. Z prekročenia uvedeného limitu vyplývajú pre obec viaceré riziká, medzi najzávažnejšie patrí hrozba zavretia kuchyne v základnej škole, respektíve pokuty z regionálneho úradu verejného zdravotníctva, hrozba pracovného úrazu a z toho vyplývajúce sankcie z dôvodu preťaženia kuchyne v základnej škole po technickej personálnej stránke. Riešením tohto stavu bude dovybavenie existujúcej stavby kuchyne v budove materskej školy zariadovacími predmetmi na potrebnú úroveň. Z uvedeného vyplýva, že obec musí v čo najkračom čase túto prevádzku školskú kuchyňu v budove materskej školy zrealizovať. Ak by obec chcela riešiť situáciu dodávateľsky, zvýšili by sa náklady na stravu pre dieťa, čo bude mať dopad na obecný rozpočet a počasie sa tieto náklady vyšplhajú do výšky, že je pre obec výhodnejšie radšej zriadiť kuchyňu materskej školy a dlhodobo tak tento problém vyriešiť. Náklady stravy pre dieťa v materskej škole.
28 centov desiata, 68 centov obed, 23 centov olovran, spolu euro 19, plus treba pripočítať režijné náklady vo výške 20%, ktoré však v súkromnej dodávateľskej firme nebude možné vyplatiť. Zatiaľ sme nenašli firmu, ktorá by bola ochotná variť a donášať obedy pre deti v materskej škole za euro 19 pri splnení všetkých prísnych noriem, ktoré sú nevyhnutné. Obec Bernolákovo plánuje realizáciu zriadenia kuchyne v materskej škole financovať z úveru, ktorý bude potrebný pre realizáciu projektov prístavby základnej školy a materskej školy. Projektové dokumentácie budú dokončené v priebehu mesiaca september. Bez projektovej dokumentácie nie je možné vyčísliť presnú výšku nákladov a nie je možné ani určiť presnú výšku úveru. V súčasnosti však má obec k dispozícii finančné prostriedky, ktoré by mohla použiť na zariadenie kuchyne v materskej škole a potom ich vykryje z úveru. Týmto spôsobom by sme sprevádzkovanie kuchyne v materskej škole urýchlili. Je dôležité pripomenúť fakt, že takto vybavená kuchyňa bude schopná variť pre deti aj ďalšej materskej školy v inej lokalite v našej obci. Tým pádom v ďalšej materskej škole bude postačovať už len vydania stravy. V súčasnosti sú v priestore materskej školy už pripravené priestory na kuchyňu, je potrebné ich len zabezpečiť potrebným vybavením. Predpokladané náklady sú odhadované na cca 80 tisíc eur. Tieto finančné prostriedky sú zahrnuté v dofinancovaní prístavby základnej a materskej školy prostredníctvom úveru z banky. Čo sa týka úveru. Vedenie obce už oslovilo banky, aby zistilo, či obec Bernolákovo má vôbec šancu získať úver. Pri rokovaniach uviedlo aj zápornú auditorskú správu, ako aj závery zo záverečného účtu za rok 2014. Banky napriek týmto negatívnym informáciám majú záujem obci Bernolákovo poskytnúť úver. Výška ponúkaného úroku je v rozmedzi od 0,80 až po 0,93, čo je najnižší úrok v histórii bank. Finančná situácia obce je stabilizovaná, príjmová časť rozpočtu k 30. júnu 2015 je vo veľkej časti položiek prekročená, príjmy sú vyššie a na strane výdavkov je situácia opačná, veľa položiek je čerpaných len minimálne. Od roku 2016 budú obce získavať vyššie podielové dane zo štátneho rozpočtu, a to o približne 1,5%, konkrétne u nás doterajších 68,5%. Je táto suma zaokrúhlená na rovných 70, čo znamená navýšenie obecného rozpočtu o minimálne 40 tisíc eur. Obec Bernolákovo má malé percento zadlženosti podľa paragrafu 17 zákona o rozpočtových pravidlách i podľa predbežného stanoviska hlavnej kontrolórky obce. Pre vedenie obce Bernolákovo je dôležité stanovisko poslancov obecného zastupiteľstva vo veci zámeru prístavby v základnej škole a materskej školy. Či sa tieto projekty budú realizovať, nakoľko je zrejme, že vzatiu komerčného úveru z banky sa pre realizáciu týchto dvoch projektov nevyhneme. Vyjadrenie poslancov k tejto otázke je len predbežným stanoviskom, nejde ešte o vzatie úveru. Na základe tohto uistenia sa vieme pustiť do realizácie kuchyne v materskej škole z vlastných zdrojov. Na to, aby bol obci poskytnutý úver, bude potrebné uznesenie obecného zastupiteľstva, v ktorom budú uvedené už konkrétne údaje. To je výška úveru, určenie banky, ktorá úver poskytne, ale aj dobu splatnosti úveru a podobne. Predpokladáme, že k tomuto bodu sa bude konať zasadnutie obecného zastupiteľstva v mesiaci október. Toľko dôvodová správa k tomuto materiálu.